Ale viem, že som bol sledovaný, že moje telefonáty boli odpočúvané. Vytvorili sme si taký iný jazyk, keď sme medzi sebou sa rozprávali po telefóne a dohadovali sme si nejaké stretnutie. Čo bolo tím dôvodem vášho zatčenia alebo tím obvinením? A ja som vnímal, že ak ja jemu nepoviem evanjelium, tak jedného dňa Boh bude jeho dušu vyhľadávať odo mňa. Tak som mu povedal cestu spasenia, aj som sa s ním modlil. Keď som sa začal za ňo modliť, padol na zem ako hruška zo stromu, ale už svoj život si nevzal. Ako ste tak vnútorne prežíval ten váš pobyt vo väzení? Vedel som, že Boh je so mnou, a tak som si hneď na začiatku napísal všetky veršíky, ktoré som vedel naspamäť na papier, ale každý verš, každé slovo zozadu, opačne, že to nikto nevedel prečítať, iba ja. A schoval som si to v takej pukline v stene, ale každý deň som si zmanažoval to vybrať a prečítať. A tie verše ma posilňovali, lebo to už bolo viac ako 4 mesiace, čo som nemal Bibliu.